Ahojte, je tu Dodo a želám vám šťastné a veselé Vianoce, krásne sviatky, veľa darčekov, úspechov do nového roka a pochopiteľne veľa lásky. Nie som žiadny samozrejme hippiesak alebo niečo také. No, tie sú tu Vianoce, čas darčekov, žranice a rodinnej pohody. Pochopiteľne, čo by som to bol za let's player, kebyže vám nepripravím nejaký dareček malý. Máte tu odo mňa darčeky v podobe mapy do Minecraftu a Facebook fanpage stránky. Prvá tá mapka, nazýva sa to Skyblock Escape to Free alebo Skyblock Útek za slobodou. Mal by som teraz zobraziť obrázok k videu. A je to vlastne vylepšený skyblock, cestujete od ostrova k ostrovu, máte rôzne typy ostrovov a na každom musíte nájsť nejakú tajnú bedňu a dokončiť Victory Monument v lodi, aby ste mohli v úvodzovkách opustiť skyblock. Ďalej, Facebook fanpage stránka. Je to vlastne stránka, ktorá sa nazýva Záhadné tvory, ale budem tam pridávať videá, ale iba výlučne zo Zooticon 2, aby to sedelo k téme. Na tejto fanpage stránke budete nachádzať buď informácie k videám, ale hlavne obrázky a informácie k zvláštnym tvorom, o ktorých ste možno nepočuli, možno počuli. Nebudú to iba tvory z prítomnosti, určite aj nejaké zaujímavé vyhnuté tvory. No a čo ešte by som vám mohol dodať? No áno, hneď s týmto videom dám uploadovať aj video s jedným fanúšikom a pokúsime sa pokračovať v tejto sérii. Ďalej, do nového roka plánujem nové videá, ako nové série videí. Určite bude spor. Neviem, buď let's play, alebo iba klasické tvorenie príšeriek na vašu žiadosť, čo dajme tomu, že budete chcieť psa, vytvorím psa. A mačku, hotovo. Ďalej, buď by som chcel Tekena, alebo niečo podobné. Ale možno, že by som nahradil asi Lego hry, pretože keď nemôžem nahrávať neobmedzenie, tak je to také blbé, že po 15 minút sa snaží do toho nasáčkovať a nechcem to proste partovať, hej. Tak ja vám ešte raz želám krásne veselé Vianoce, bohatého Ježiška, rodinnú pohodu a uvidíme sa zase po novom roku alebo na novoročnom videu. Takže čaute.